No tu vidíme, jak pekne pod priehrady presakuje do kanálu voda odvodňovacieho. Pekne to vre. Takže raz sa môže zdať, že to pukne. Aj tu presakujú od spodu. A tu je to pekne vidieť, jak to presakuje až na chodník. Takže keď to praskne táto priehrada, tak sme vytopení jak myši. Dúfajme. Verím.